cieľ je jednoznačný, teraz musím urobiť tých 500 km. Je to jeden z chlapcov. Všetkým vám ďakujem. Bez slov. Práve táto snaha pána Barbaroviča Ďuriho nám dala veľkú silu. Je to dobré. Ja ho obdivujem. On sa snaží tie svoje svaly venovať tým ľuďom, ktorí tie svaly, ktorým chýbajú. Ja by som sa poďakoval všetkým, ktorí prilúžujú tú dieru. Tento pokus sa zrealizoval. Každý pochopil, že o čo ide. Nie o moje zviditeľenie, ale pomôcť ľudia pocenite celého dusetu. A táto myšlenka dneska vyhrala. Bážavané sme do Košičanov. Nedajú sa realizovať takéto výkony robiť každý deň. Na tento výkon som sa pripravoval 10 mesiacov a mesiac som ho robil. Takže všetko má svoj čas. Na svojom pomyselnom rebríku idem z kroka na krok. Nikdy nechcem, chcem skočiť dva, ale nikdy neulakomím sa schod po schodu. Aj teraz som išiel z kroka na krok a som tu. Čo je to 50-ka? Ani si neuvedomujem, lebo ja som v takom kolotoči, že nemám pocit, že stárnem. Robím všetko preto, aby som bol staré, stále vôdzoká mladý a sú jasné, že do nekonečna sa to robiť nedá. Ale tam hore mám ešte niekoho, ktorý ma podrží, že áno, môžeš.